Ako Martin, otec dvoch detí a podnikateľ s firmou vo viacerých mestách, prešiel od 116 kg neustálej únavy a stresu k energickému, sebavedomému chlapovi, ktorý schudol 16 kg za 90 dní. Stačilo mu týchto 5 strategických krokov, ktoré kompletne zmenili jeho vnímanie stravy a spôsob, ako sa zbavovať prebytočného tuku. Martin bol môj klient, ja som ho mentoroval a konzultoval som s ním všetko, ale je dôležité podotknúť, že všetku prácu odviedol on sám. Presne podľa toho, čo sme si nastavili, takže veľký rešpekt pred ním, chlap do bodky dodržal všetko a výsledky, aspoň za mňa, hovoria same za seba. Kariérny a osobný život sa mu darilo budovať nadpriemerne, lenže postupom času cítil, že mu jeho telo začína dávať jasné signály toho, že ho Martin zanedbáva. Či už to boli signály fyzické, kde cítil, že sa zadýchava pri bežných veciach ako chôdza po schodoch alebo hranie sa so svojimi deťmi, až po tie psychické, kedy nebol moment, kedy by pri pohľade do zrkadla nejako vnútorne negatívne nevnímal svoju postavu a výsledky z lekárskych prehliadok mu tiež na psychickom zdraví moc nepomáhali. Dôležité je podotknúť, že Martin nebol typ človeka, ktorý by na tieto veci kašľal, to vôbec nie. Skúšal rôzne diety, rôzne fitness aplikácie, rôzne štýly stravovania, platil si trénerov, ktorí s ním zaobchádzali ako s 25-ročným športovcom a minul fakt veľké peniaze na rôzne doplnky, ale aj napriek tomu si stále nevedel nájsť spôsob, ktorý by mu dlhodobo fungoval. Potom oslovil mňa, za čo mu nesmierne ďakujem a ja som vedel, že keď sa nám podarí dobre nastaviť týchto 5 krokov, o ktorých idem teraz hovoriť, budeme v jeho premene úspešní. Takže poďme na to, toto je presný postup, ako sme s Martinom začali pracovať na jeho premene. Krok číslo 1 bol čo najviac pochopiť a vcítiť sa do Martinovho bežného života. V tomto kroku je zodpovednosť na mne, kedy je mojou úlohou vcítiť sa čo najviac do bežného života môjho klienta, v tomto prípade to bol Martin. A dôvod, prečo to potrebujem urobiť je, aby keď budeme zavádzať nejaké postupné zmeny do jeho bežných dní, boli pre ňoho aj dlhodobo udržateľné. Spôsoby, akým sa ja osobne snažím čo najviac navnímať svojho klienta, sú dva. Prvý je krátky dotazník, ktorý spoločne vyplňame hneď po prvom hovore. Tu sa pýtam základné otázky ako či má môj klient nejaké bolesti, či ho boli koleno, kríže, máva časté bolesti hlavy. Ďalej je to, či bere rôzne lieky, mám si ja ako tréner na niečo dávať pozor, keď budem robiť nejaký individuálny systém pre tohto môjho klienta a tak ďalej a tak ďalej. Tieto otázky nie sú otázky ako koľko jedál zješ za deň alebo koľko bielkovín príjmaš za deň a podobne, pretože na tieto otázky by klient moc nevedel odpovedať, keďže s veľkou pravdepodobnosťou ich doteraz neriešil. Na takéto veci mi zase slúži druhý spôsob, ako sa snažím navnímať svojho klienta a tým je prvý týždeň našej spolupráce, ktorý nazývam kontrolný týždeň. Tu sa klient so mnou delí o čo najviac informácií ohľadom jeho bežných dní, zaujímajú ma jeho spánkové návyky, takže kedy cca išiel spať, v ten konkrétny deň, kedy cca vstáva, ako je kvalitný jeho spánok, takže s akým pocitom sa zobúdza, zaujímajú ma jeho stravovacie návyky, takže rieši svoju stravu v podobe nejakej donášky alebo raňajkuje doma, na obedy chodí niekde do reštiky na menučko a tak ďalej a tak ďalej. U každé jedno jedlo alebo nejaký nápoj mi klient fotí, čo mi zase slúži na to, aby som si postupne robil obraz o jeho stravovacích návykoch. Potom ma zaujíma jeho bežný deň vo forme pohybu. Sedí často v aute alebo v kancelárii môj klient, využíva výťah namiesto schodov, chodí na nákup on alebo jeho manželka alebo niekto iný, alebo si necháva nákup viesť domov a tak ďalej. Je toho naozaj veľa, pretože tento krok je pre mňa veľmi dôležitý. Zhrniem skrátke Martinov prípad. Spánok mal ako tak zmáknutý, jeho ráno vyzeralo tak, že zazvonil budík, počom nasledoval zhon, pretože zavážal svoje detičky do školy, rýchlo si urobil rannú kávu a zjedol väčšinou nejaké ovocie. Hneď po ceste do školy nasledovala cesta do kancelárie a väčšinu dňa potom Martin striedal auto s kanceláriou. Na obed mal nejaké aktuálne menučko, no a večeru mal nejakú klasickú, po ktorej však nasledoval hlad, únava a stres, ktoré často končili hlavou v chladničke a následným prejedaním sa. Keď sme mali splnený tento krok číslo 1, presunuli sme sa na krok číslo 2, ktorým bolo zistiť klientovú skutočnú príčinu jeho problému, nielen následok problému. Tomuto bodu potrebujem, aby si pochopil alebo pochopila, pretože tu ľudia robia zásadnú chybu, keď chcú riešiť nejaký svoj problém, či už je to, že chcú schudnúť, chcú mať stabilnejšiu energiu, alebo chcú prestať s emočným prejedaním, to je jedno. A to je
je to, že neriešia príčinu, ale iba následky svojho problému. Ti to na jednoduchom príklade, aby som bol zrozumiteľný. Predstav si, že si vyhodil alebo vyhodila niečo extrémne smradlavé ráno do svojho koša. Ideš do práce a podvečer prídeš domov a doma ti to ale že neskutočne smrdí. A ty namiesto toho, aby si našiel príčinu tohto smradu, čo je tá smradlavá vec, ktorú si ráno vyhodil do svojho koša, tak ty len otvoríš okno a snažíš sa vyvetrať tento smrad. A áno, na chvíľku sa to u teba doma zmenilo a zlepšilo, vzduch máš čistejší, už ťa ani tak nenapína, ako keď si prišiel domov, ale tým, že si riešil iba následok, čo je v tomto prípade smrad, tá skutočná príčina je stále v tom koši a ak ju dneska nevyhodíš zo svojho bytu alebo domu, tak zajtra ti už nepomôže ani to otvorené okno a ty sa z toho smradu že dogrcáš. Oveľa rozumnejšie by bolo v tomto prípade zistiť hneď príčinu tohto smradu, čo je tá smradlavá vec v tvojom koši a hneď ju vyniesť do smetiaku, pretože tak vyriešiš skutočnú príčinu, nielen jej následok. Veľmi som sa snažil ti to vysvetliť, tak dúfam, že sa mi to podarilo a poďme teraz späť od smradlavého koša k Martinovi. Martin robil tú istú chybu, čo ty si robil so smetným košom. Chcel schudnúť a myslel si, že príčina toho, prečo nevie schudnúť a robí to väčšina ľudí, je, že konzumuje veľa potravín, takže je veľa. Takže preto ako najrozumnejšie riešenie sa pre Martina zdalo logicky, aby jedol menej. A čo Martin dosiahol tým, že začal jesť menej, bolo, že vždy sa mu na chvíľku podarilo schudnúť, ale po cca mesiaci sa mu chudnutie zastavilo, začal mať nekontrolovateľné chute na rôzne jedlá, začal byť nervózny, až prišiel do stavu frustrácie, kde začal jesť všetko rad radom a hmotnosť sa mu buď vrátila naspäť na pôvodnú hmotnosť, alebo dokonca išla ešte vyššie. A dôvod, prečo sa toto všetko dialo, je taký, že Martin si neuvedomoval, že to, že konzumuje príliš veľa kalórií, je len dôsledok jeho nejakého dlhodobo neriešeného problému. A spôsob, akým prídeš na príčinu svojho problému je, keď sa prestaneš trestať za to, že konzumuješ veľa kalórií, ale začneš sa pýtať sám alebo sama seba, prečo konzumujem veľa kalórií? A príčina je individuálna. Môže to byť preto, že dlhodobo nutrične podvyživuješ svoje telo, môže to byť tvoj zvyk, že pri nejakej situácii je tvoje telo zvyknuté siahať po priemyselne spracovaných potravinách. Je to nuda? Znamená to nejaké emočné uvoľnenie pre teba? Je to únik od stresu? Iba keď prídeš na skutočnú príčinu a začneš pracovať na jej odstránení, iba tak vieš dlhodobo dostať svoje telo tam, kde chceš, aby bolo. Do stavu, kedy sa bude pomaly, ale postupne zbavovať prebytočného tuku, mať viac energie, lepšie sústredenie, nevypne ťa o 3:00 po obede, ale máš chuť a energiu sa aj po práci venovať svojim deťom alebo partnerke a tak ďalej a tak ďalej. Keďže Martin bol môj klient, tak zodpovednosť prísť na príčinu jeho problému bola na mne, takže som vyhodnotil, že príčiny sú nasledovné. Prvá, nedostatok bielkovín, vlákniny a kvalitných tukov v jeho strave. Tieto makroživiny nám prirodzene stimulujú naše hormóny nasytenia, takže po jedlách, kde je dostatok vlákniny, bielkovín a kvalitných tukov, sa cítime prirodzene oveľa plnší ako z nejakých len vysokosacharidových jedál. Naopak, vysoko priemyselne spracované potraviny sú vytvorené tak, aby nám tieto hormóny nasytenia nestimulovali. Takže sme schopní zjesť 3 croissanty a o pol hodinu sme znovu hladní. Druhá príčina, čo Martina nutkala non-stop niečo mlsať, bola rozhádzaná hladina cukru v krvi. Každé jedno jedlo, ktoré vložíme do úst, spúšťa reakciu miliónov buniek v našom tele. A nekontrolovateľné glukózové skoky a následné pády v našom tele spúšťajú rad negatívnych symptómov a stavov, či už sú to chute na sladké, cez akné, psoriázu, zápal alebo iné kožné problémy, nekontrolovateľnú nervozitu, priberanie a tak ďalej a tak ďalej. Takže s Martinom sme mali vyriešený ďalší krok, zamerali sme sa na riešenie týchto dvoch príčin a následne sme prešli na tretí krok, ktorým je zaznamenanie svojho štartovacieho bodu. Ty, pokiaľ máš nejaký problém, ktorý chceš riešiť, aplikuješ nejaké zmeny do svojho života, ktorých cieľom je vyriešiť ten daný problém, musíš ten konečný výsledok
vedieť aj nejako zmerať, aby si na konci tohto procesu vedel zhodnotiť, či si išiel správnou cestou, alebo zmeny, ktoré si vykonal, ťa k tomuto cieľu nezaviedli. Ak to neurobíš, vždy to bude len v nejakej takej rovine, že a ja si myslím, že mi to pomohlo, a ja si myslím, že mi to nepomohlo, a ja neviem, a možno mi to pomohlo, a tak podobne. Nie, ty potrebuješ jasný štartovací bod, aby keď sa o x týždňov alebo mesiacov pozrieš na tento štartovací bod, si vedel jasne podľa faktov, podľa dát, podľa fotiek určiť, či sa ti podarilo tento cieľ aj dosiahnuť. Preto si Martin urobil základné fotky, vykonali sme meranie na InBody váhe, takže sme mali podrobné informácie o jeho percente tuku, svalovej hmote a tak ďalej. Vykonali sme test inzulínovej rezistencie a všetko nám to slúžilo na to, aby sme vedeli o 90 dní našu spoločnú cestu a s niečím porovnať. Pokračujeme na ďalší krok, ktorým je postupná aplikácia zmien. Takže teraz bolo môjim hlavným cieľom nastaviť veci tak, aby Martinovi zapadli do jeho bežných dní a aby mal jasný plán a cieľ, ktorý bude schopný dlhodobo dodržiavať a ktorý sedí jemu, nie mne, nie môjmu inému klientovi, ale individuálne Martinovi. Martin odo mňa dostal jasný systém, čo sa týka stravy, kde môjim hlavným cieľom bolo mu čo najviac ušetriť čas, keďže veľa voľného času nemal, takže som mu spravil týždenný súhrn na raňajok, nakúpil som mu cez online donášku jedlo na celý týždeň a tak Martinovi odpadla starosť vymýšľať, čo bude variť, čo bude jesť a blúdiť po obchodoch a zháňať tieto ingrediencie. Čo sa týka tréningov, vytvorili sme tréningový plán, kde Martin cvičil 3-krát do týždňa a znovu sme to prispôsobili jeho časovým možnostiam. Vedel som, kde Martin chodí na menučka a spoločne sme vyberali vhodnú alternatívu. Vedel som, aké potraviny Martinovi chutia. Na základe nich som mu nahádzal do košíka cez online donášku potraviny a on si ich len poslal na adresu, ktorá mu vyhovovala. Urobil som mu pár inšpirácií na raňajky, ktoré si len striedal podľa chuti, to isté večere. Jednoducho stal som sa na 90 dní taký jeho zamestnanec, ktorý pracoval na jeho projekte s názvom Martinové zdravie. No a po 90 dňoch sme prešli na posledný krok našej spolupráce, ktorým je vyhodnotenie aplikovaných zmien. No a zmeny, ktoré sa nám podarilo s Martinom dosiahnuť, boli dve. Tu jednu vidíme všetci, pretože sa odohráva z Martinovho vonkajšku. Martin schudol zo 116 kg na 100 kg, takže 16 kg, s čím boli spojené aj komplimenty od svojich najbližších, či už rodinných príslušníkov alebo kolegov, ktorí si začali tieto zmeny všímať a hovoriť Martinovi, že vyzerá o 10 rokov mladšie. Ale zmenu, ktorú nevidíme a je podľa mňa takisto veľmi dôležitá, je to, ako sa Martin začal cítiť. Konečne mal pocit, že si nemusí vybrať medzi tým, aby bol buď úspešný v podnikaní, ale za cenu obety svojho zdravia, alebo držať nejakú drastickú dietu a byť non-stop hladný, nervózny na svojich najbližších a nevedieť sa sústrediť, že absolútne na nič. Raz žil v hormonálne zdravšom tele, čo znamenalo viac radostí z bežných vecí, viac užívania si času so svojou rodinou, stal sa otcom, ktorý mal aj po práci dostatok energie hrať sa so svojimi deťmi a prirodzene mal chuť sa viac hýbať, takže sa tešil z aktivít, ako boli rôzne túry s rodinkou, ktoré predtým moc nemusel, pretože cítil, že jeho telo pri nich proste trpelo. Čo by som si prijal, aby si z tohto videa zobral alebo zobrala je, aby si bol k sebe úprimný v tom, kde sa práve nachádzaš, čo sa týka tvojej zdravotnej situácie. Pretože najhoršie v dnešnej dobe je to, že mnoho ľudí už zabudlo, aký pocit je to žiť v zdravom tele. Veci ako rôzne ochorenia, náladovosť, nadváha, nervozita, neschopnosť sa dlhodobo na niečo sústrediť, sme začali brať ako niečo normálne, ako novú normu. Nie je to normálne, tvoj život sa vie rapidne zmeniť k lepšiemu, keď začneš svojmu telu chápať a rešpektovať ho a zmeny, ktoré vieš vykonať, vôbec nemusia byť nejaké extrémne. Vieš začať pomaly, postupne a za pár mesiacov vieš začať pociťovať prvé pozitívne zmeny. Takže ja dúfam, že ti toto video v niečom pomohlo. Videl si v ňom, ako so svojimi klientami robíme spoločné rozhodnutia, prečo sa rozhodujeme tak, ako sa rozhodujeme a tiež, aký je môj pohľad na túto problematiku, ktorý môžeš mať kľudne odlišný, čo je úplne v poriadku. Ak by si však chcel alebo chcela prejsť podobným procesom a možno podobnou zmenou a nechceš byť na tieto rozhodnutia sám alebo sama,
lebo máš dosť svojich povinností a vieš si predstaviť podobný štýl spolupráce, akým sa riadím ja, kľudne mi napíš na môj Instagram, pretože sa veľmi rád stanem súčasťou tvojho najdôležitejšieho projektu s názvom Tvoje telo. Ak nie, prajem ti veľa úspechov a znovu opakujem, nevzdávaj sa na ceste k svojmu lepšiemu zdraviu, pretože to fakt stojí za to.